Sme boli vyhodení z domu, ja so sestrou, takže som mala neustále ten strach, že skončím na tej ulici, že nebudem mala kde ísť. Mama neustále len pila, keď sme chodili domov, takže na ňu sa nedalo ani spoliahnuť, ani obratiť, ani nič. Najkrajšia destinácia zo všetkých je bližšie, než si uvedomujeme. Nie je ňou nič iné, než domov. Nie každý si však túto destináciu môže dovoliť. 3 roky už mám zverenú sestru súdom a pravdepodobne aj brata bude mať zvereného. Tak vyžaduje si to veľkú zodpovednosť. Treba zastúpiť rodiča po všetkých stránkach, navariť mu, poprať mu, alebo učiť sa s ním, pripraviť ho na vyučovanie. Všetci traja študujeme a máme celkom vysoké výdavky. Príjmy máme zo školy, sociálne štipendium, prospechové štipendium som tento rok dostala. Taktiež štipendium z úsmevu ako dar a príspevok za náhradnú osobnú starostlivosť. No tak pokrie nám to stravu aj potrebné veci. Tento byt máme vďaka úsmevu ako dar, ktorý nám platí tento byt a oni vlastne nám ho aj vybavili. Keby sme o tento byt prišli, tak musela by som asi prerušiť štúdium a nájsť si prácu, aby sme mohli ostať bývať spolu ďalej. Veľmi som vďačná úsmevu ako dar, že nám pomáha v všetkých oblastiach, ktorých sa len dá. Ako keby niekedy možno, dá sa povedať, ako keby rodičia náhradní. A vieme, že sa môžeme na nich obrátiť s nejakým problémom alebo hocičím. Tak je to dobrý pocit mať určitú istotu, bezpečnosť domova, ktorá nám chýbala a bolo to veľmi stresujúce, až ťažké, človek proste nevedel, čo má robiť. A tento byt vlastne dal dokopy našu rodinu. Už tu žijeme 3 roky, niekde, kde je kľud, pokoj, kde je možno láska, kde nie je strach prísť domov. Takže vlastne tento byt tvorí pre nás bezpečie domova. Pomôžme rodinám v núdzi, aby si aj oni mohli zachovať svoj domov a ostať spolu. Stačí sa zapojiť do našej online zbierky. Ďakujeme. Úsmev ako dar. Rodina sa počíta.